Takže zdravím všetky temné tiene, moje meno je Shadow.cz a vítajte u mojej krátkej informačky, chaotickej informačky, pretože neviem, čo mám natáčať a Minecraft už je dosť otrepaný, tak neviem, 90% československej YouTube scény točí Minecraft. Jak by som to mohol tak pekne povedať, každý debil. Každý druhý tak. Takže som vám tu zhovoril zoznam hier. Tieto 3 mi dosť lagujú, to budem točiť až keď budem mať nový počítač, čiže po Vianociach, lebo teraz mi to potiahne sotva na 30 fps a viem si to predstaviť s Frapsom. Potom máte tu na výber Feed the Beast s Montiakom, Luciusa. Nemyslím to ako kopírovanie, točilo to už veľa ľudí. Minecraft, založil som si vlastne Minecraft server, no nie čarovný, nejak sa to spletlo. Vlastný Minecraft server pre let's playerov, je tam XD Thomas, XD, PC Gold Gamer, Huňač a Montiak. Potom GTA San Andreas Multiplayer, Team Fortress, Dota 2. Prečo mám takéto ikony, sakra? No a potom nejaký ten modpack z Technic Launcheru. A čo som tak mohol ešte povedať? Keby ste si napríklad Outlast alebo niečo podobnejšie, tak tie novšie hry mi to fakt akože potiahne fakt maximálne na 30 fps, takže s Frapsom by to bolo hrozné. A napríklad keby ste chceli ale čo také Mafiu, alebo tak stačí napísať. Robím si Facebookovú fanpage, tak ešte tam dám hlasovanie, keby niečo. Ja neviem, prečo mi tak si blíka krúza. No nič. A to je všetko. Takže píšte do komentárov, akú hru by ste chceli, tá, čo budeme najviac. Začnem s ňou pri natáčaní proste. A tak ďalej. Takže dúfam, že sa vám video páčilo. Ak sa vám video páčilo, dajte like a koment. Ak chcete podporiť moju tvorbu, tak odber. A keď sa vám to nepáči, tak strčte sa moje babke do ryti. Takže čau.